Vážené pani poslankyne, páni poslanci, otváram druhý rokovací deň 48. schôdze Národnej rady Slovenskej republiky. Na dnešnom rokovacom dni o ospravedlnenie neúčasti požiadali páni poslanci Juraj Droba, Martin Fedor, Pavol Frešo, Ladislav Kamenický, Igor Matovič, Ivan Mikloš a Pavol Zajac. Na zahraničnej pracovnej ceste je poslankyňa Národnej rady Olga Nachtmanová. Teraz podľa schváleného programu by sme mali pristúpiť k druhému čítaniu o vládnom návrhu zákona o odbornom vzdelávaní a príprave a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Vzhľadom na to, že pán minister ešte neprišiel, vyhlasujem krátku trojminútovú prestávku.
Pána ministra už máme tu, takže môžeme začať v rokovaní. Pán minister, len vám chcem povedať, že rokovanie Národnej rady začína o 9. hodine a už je 9:13, takže poslanci tu čakali. Nech sa páči, uveďte návrh vládneho zákona o vzdelávaní a o príprave a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Ďakujem pekne. Vážená pani predsedajúca, vážené pani poslankyne, vážení páni poslanci, dovoľte, aby som uviedol návrh zákona o odbornom vzdelávaní a príprave a o zmene a doplnení niektorých zákonov. Cieľom predkladaného návrhu zákona je pripraviť novú komplexnú právnu úpravu celej problematiky odborného vzdelávania a prípravy v stredných odborných školách. Súčasťou nového zákona je zavedenie prvkov duálneho vzdelávania do systému odborného vzdelávania a prípravy na Slovensku. Poznať reálne prostredie výkonu povolania a rozvíjať pracovné návyky nevyhnutné na úspešné zaradenie sa na trh práce bezprostredne po ukončení štúdia sú dôležitým predpokladom pre absolventa strednej odbornej školy zapojiť sa do pracovného procesu bez potreby ďalšieho preškoľovania. Súčasný duálny systém, ako ho poznáme v Nemecku, v Rakúsku a Švajčiarsku, je často prezentovaný ako garant úspešného fungovania ekonomiky a hospodárstva, nie len v podmienkach týchto krajín, ale v podmienkach iných európskych krajín, tam, kde sa prvky tohto systému dajú preniesť. Prenos týchto pozitívne pôsobiacich nástrojov je dôležitý pre rozvoj nášho hospodárstva, ktoré je naviazané na ekonomiku aj týchto krajín, či už smerovaním exportu alebo zastúpením ich firiem pôsobiacich v Slovenskej republike. Keďže ide o systémové zmeny v celom procese odborného vzdelávania a prípravy, súčasťou návrhu zákona sú aj novelizačné články upravujúce školský zákon, zákon o štátnej správe v školstve a školskej samospráve, zákon o financovaní základných škôl, stredných škôl a školských zariadení, zákonník práce, zákon o daní z príjmov, 5 zákonov o komorách a zákon o sociálnom poistení. Materiál bol pripravený v spolupráci s členmi pracovnej skupiny pre systémové zmeny v oblasti odborného vzdelávania a prípravy, ktorej členovia sú zástupcovia významných zamestnávateľských zväzov a združení, Združenia samosprávnych krajov SK8, Ministerstva hospodárstva Slovenskej republiky a Odborového zväzu pracovníkov školstva a vedy na Slovensku. Vážené páni poslankyne, vážení páni poslanci, ďakujem za vašu pozornosť a dovolujem si vás požiadať o prerokovanie a schválenie predloženého návrhu zákona. Ďakujem pekne, pán minister. Zaujmite miesto určené pre navrhovateľov a teraz dávam slovo spoločnému spravodajcovi z výboru pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport poslancovi Ľubomirovi Petrákovi, aby informoval Národnú radu o výsledku rokovania výborov a aby odôvodnil návrh a stanovisko gestorského výboru. Nech sa páči, pán spravodajca. Ďakujem pekne za slovo, pani podpredsedníčka, vážené kolegyne, kolegovia, vážený pán minister. Výbor Národnej rady Slovenskej republiky pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport ako gestorský výbor podáva Národnej rade podľa paragrafu 79 odsek 1 zákona o rokovacom poriadku spoločnú správu výborov o výsledku prerokovania vládneho návrhu zákona. Národná rada uznesením z 28. januára 2015 číslo 1550 sa uznesla prerokovať vládny návrh zákona o odbornom vzdelávaní a príprave a v druhom čítaní ho prideliť týmto výborom: ústavnoprávnemu výboru, výboru pre financie a rozpočet, výboru pre hospodárske záležitosti, výboru pre pôdohospodárstvo a životné prostredie, výboru pre verejnú správu a regionálny rozvoj, výboru pre sociálne veci a výboru pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport. Ako gestorský výbor určila výbor pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport a určila lehoty na jeho prerokovanie. Výbory prerokovali návrh zákona v lehote určenej uznesením Národnej rady. Výbor Národnej rady pre verejnú správu a regionálny rozvoj na svojej schôdzi dňa 24. februára 2015 o návrhu nerokoval, nakoľko nebol uznášania schopný. Iné výbory o návrhu zákona nerokovali. Gestorský výbor ďalej konštatuje, že do začatia rokovania o návrhu zákona nedostal žiadne stanoviska od poslancov podané podľa paragrafu 75 odsek 2 zákona o rokovacom poriadku. Vládnemu návrhu zákona o odbornom vzdelávaní a príprave zaujali výbory tieto stanoviská. Výbor pre pôdohospodárstvo a životné prostredie neprijal platné uznesenie. Výbor pre sociálne veci odporúča návrh zákona schváliť. Ústavnoprávny výbor, výbor pre financie
a rozpočet, Výbor pre hospodárske záležitosti, Výbor pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport zhodne odporúčajú návrh zákona schváliť s pozmeňujúcimi a doplňujúcimi návrhmi uvedenými v časti 4 spoločnej správe. V časti 4 spoločnej správy je uvedených celkom 38 pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov a gestorský výbor odporúča Národnej rade o týchto pripomienkach hlasovať a o bodoch 1 až 38 hlasovať spoločne s odporúčaním gestorského výboru tieto body schváliť. Gestorský výbor na základe stanovisk výborov vyjadrených v ich uzneseniach odporúča Národnej rade vládny návrh zákona o odbornom vzdelávaní a príprave schváliť v znení pozmeňujúcich a doplňujúcich návrhov uvedených v tejto správe. Predmetná spoločná správa výborov Národnej rady o výsledku prerokovania vládneho návrhu zákona o odbornom vzdelávaní a príprave bola schválená uznesením Výboru pre vzdelávanie, vedu, mládež a šport dňa 10.3.2015 pod číslom uznesenia 170. Týmto uznesením ma výbor zároveň poveril ako spoločného spravodajcu, aby som na schôdzi Národnej rady informoval o výsledku rokovania výborov, stanovisku a návrhu gestorského výboru a zároveň podal návrhy podľa paragrafu 81 odsek 2, paragrafu 83 odsek 4, paragrafu 84 odsek 2 a paragrafu 86 zákona o rokovacom poriadku. Skončil som, pani predsedajúca, prosím, otvorte rozpravu. Ďakujem pekne, pán spravodajca. Zaujmite miesto určené pre spravodajcov. Otváram všeobecnú rozpravu. Do rozpravy som dostala písomné prihlášky. Za klub KDH vystúpi pán poslanec Martin Fronc. Ďalej do rozpravy sú prihlásení páni poslanci Martin Poliačik, Eugen Jurzica a Miroslav Beblavy. Nech sa páči, pán poslanec Fronc. Máte slovo. Pán poslanec vystupuje za poslanecký klub KDH. Neboj sa, toľko to nebude. Notebook. Vážená pani podpredsednička, vážený pán minister, kolegyne a kolegovia, dovoľte, aby som sa vyjadril k návrhu zákona, ktorý je uvedený pod číslom parlamentnej tlače 1363 a ide o zákon o odbornom vzdelávaní a príprave a zmene a doplnení niektorých zákonov. Prvý krok, aby som nezabudol, je môj procedurálny návrh. Ten procedurálny návrh hovorí o tom, pán spravodajca, že navrhujem, aby tento návrh zákona bol podľa rokovacieho poriadku vrátený na dopracovanie. Hovorím o vrátení na dopracovanie, pretože som presvedčený, že takýto zákon má byť. Ale nemyslím si, že v tej forme a tak, ako je urobený, aj s tými problémami, ktoré vnímam. Ani nebudem o všetkých hovoriť, pretože si nemyslím, že je potrebné to tak urobiť a príliš dlho vystupovať, ale niektoré podstatné by som rád povedal. Prvá vec, musím povedať, že tých, ktorí sa tento zákon dotýka, majú rozporné pohľady. Je pravdou, že časť zamestnávateľov a zamestnávateľských združení podporuje tento zákon, ale je takisto pravdou, že tiež nemalá časť má zásadné výhrady a aby som povedal presne, o ktorú časť ide, to sú tí, ktorí sú združení v klube 500. Rád by som povedal, že to nie je zas taká malá skupina a že to nie je len hlavný predstaviteľ klubu 500 pán Soták. Nakoniec oni formovali svoje výhrady aj na výbore, aj predtým v médiách. Niektorí ste to možno sledovali a mohli vidieť. Ja si myslím, že je potrebné, aby taký zákon mal konsenzus a aby časť tých, ktorí
predsa len v odbornom vzdelávaní čo si urobili, využijúc súčasnú platnú legislatívu, ktorá umožňuje, aby veľký zamestnávateľ ako právnická osoba, keď mu školy nepripravujú dostatočný počet odborníkov takých, akých potrebuje, aby si zriadil vlastnú neštátnu školu a je potom v tejto škole financovanie rovnako normatívne podľa tých istých normatívov na žiaka. Čiže má v tom prípade len, by som povedal, prvotné náklady a naozaj takáto škola môže fungovať. Niektorí, je ich málo, využili platnosť toho zákona o financovaní, ktorý platí od roku 2003. Moja druhá výhrada je podstatná v tom, že istú kompetenciu sa v tomto návrhu zákona dáva na kolektívny orgán, myslím, že sa nazýva Rada pre odborné vzdelávanie, ktorá má o veciach rozhodovať. A ja som presvedčený, že to rozhodovanie má v prvom rade zostať v rukách ministerstva a ministra s tým, že celkom prirodzene tie kompetencie, ako aj v iných prípadoch, deleguje na svoje odborné orgány, ale do ktorých môže kedykoľvek zasiahnuť. V tomto prípade vnímam ako renomovaný odborný orgán ŠIO, Štátny inštitút odborného vzdelávania. A pri tom inštitúte môže existovať samozrejme aj Rada pre odborné vzdelávanie, ktoré budú zastúpení predstaviteľa jednotlivých zväzov. Viete, toto pokladám za veľmi vážny problém, lebo vnímam, že ministerstvo sa zbavuje istým spôsobom alebo púšťa ďalšiu kompetenciu a ja poviem, že už dlhodobo som aj frustrovaný s tým, že čím ďalej, tým viac nemáme istým spôsobom riadené školstvo ministerstvom, ale dnes máme, čo sa týka stredných škôl, 8 systémov, pretože oni viac menej podliehajú vyšším územným celkom. A to si myslím, že nie je dobré. Ja vždy som bol za to, aby bola diverzifikácia, čo sa týka spôsobov, čo sa týka prístupov a istým spôsobom aj o obsahu do istej miery. Ale musí byť jednotná v tomto smere štátna vzdelávacia politika. A takto to nie je. A aj preto, a s tým súvisí to, čo chcem urobiť, dať pozmeňujúci návrh. A ten pozmeňujúci návrh, keďže takýto bod sa v zákone o odbornom vzdelávaní, o ktorom rokujeme, vyskytuje, tak sa týka práve tejto oblasti. A to prečítam, pozmeňujúci návrh. V návrhu zákona v článku rímska jednotka v paragrafe 31 samosprávny kraj, odsek 2 sa na konci prvej vety slova vo svojej územnej pôsobnosti nahradzujú slovami vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti. A vysvetlím aj, o čo ide. Ja si myslím, že legislatívna zmena, ktorá rozhodla o tom, že de facto o osude stredných škôl v rámci samosprávneho kraja rozhoduje v podstate samosprávny kraj, teda jeho zastupiteľstvo, a to aj v prípadoch, keď je to podľa môjho presvedčenia v zásadnom konflikte záujmu, pretože rozhoduje aj o existencii škôl, ktoré nie sú v jeho zriaďovateľskej pôsobnosti, tým, že určuje počty prvých tried, tak aplikačná prax ukázala, že to je naozaj konflikt záujmu. Tá analýza ukazuje, že v prípade 6 samosprávnych územných celkov v 19 prípadoch
pre školy, ktoré nie sú ich zriaďovateľskej pôsobnosti, v 19 nepovolili otvoriť ani jednu triedu prvého ročníka. Bol len jeden jediný prípad, tuším, v Košickom kraji, keď to urobili aj pre školu, ktorá je v ich zriaďovateľskej pôsobnosti. Ja si myslím, že tieto dve čísla, 19 a 1, jednoznačne hovoria o tom, že to správanie sa je presne podľa toho, že sú v konflikte záujmu. Ja im to do istej miere nevyčítam, to je chyba podľa mňa legislatívy. Nevyčítam im to v tom, že viete, samozrejme, každý sa správa bližšia košela ako kabát. No, ale ja sa domnievam, že túto zmenu treba urobiť, takže tento pozmeňujúci návrh odovzdávam pánovi spravodajcovi. Viete, keď som už začal túto tému o defragmentácii nášho školského systému, no, tak tá defragmentácia je veľká. Tým, že sme prijali zákonnú úpravu o zlacnení štátnej a verejnej správy, takzvané ESO. Ja som za to, aby sa zbytočne peniaze nemrhali. Ale ESO znamená to, ak sa pozriete, že finančné toky nejdu na školy cez ministerstvo školstva, ale idú cez ministerstvo vnútra v značnej časti, čo sa týka normatívov, a teda aj platov pedagogov. A takisto personálne kompetencie nie sú v rukách ministra školstva. A sú evidentné ako dôkazy o tom, že zodpovední pracovníci na odboroch školstva niekedy nemajú ani informáciu o tom, ako sa financie určené, ktoré sú záväzne určené na vzdelávanie, teda pre školy, čerpajú. Ja to pokladám za veľmi vážny problém. Ja len očakávam, že keď tento proces bude ďalej pokračovať, tak príde okamih, keď sa niekto opýta, že na čo vlastne máme ministerstvo školstva, keď iné mnohé veci sú zabezpečené cez iné rezorty a cez iné kanály. Ďalšia moja výhrada je, to som povedal nakoniec na výbore, ale nedostal som na to dostatočnú odpoveď, že navrhuje sa, aby ten zákon okrem niektorých článkov platil od 1. septembra tohto kalendárneho roku. Len prostriedky neboli rozpočtované pri schvaľovaní rozpočtu na zabezpečenie tohto zákona. Ma prekvapuje, pretože ministerstvo financií zásadne dáva vždy stanovisko pri takýchto veciach, že keď, tak až s novým kalendárnym rokom. Takýchto stanovisk návrhov zákonov, ktoré som predkladal, mám dosť, takže môžem to dokumentovať. Ale dobre, ja chcem počuť, ako je to zabezpečené, pretože ja si myslím, že sú oprávnené obavy, ktoré zaznievajú, že to zabezpečenie pôjde na úkor normatívov pre tie školy, ktorých sa to týka. Chcel by som počuť záväzne vyjadrené, že to tak nebude. Ďalšia moja výhrada sa týka toho, čo tu bolo otvorené. Neviem, prečo ten problém bol otvorený, ale je. A to s tým, že samotný zákon má, tuším, 13 článkov a nakoniec myslím, že aj v úvodnom slove pán minister povedal, že a vymenoval viacero zákonov, ktoré sú otvorené týmto. Bol tam aj otvorená otázka názvov stredných škôl. Ja sa domnívam, že pokiaľ nie sú relevantné dôvody, že názvy by sme nemali meniť, pokiaľ vznikli niektoré pochybenia, že názov školy nezodpovedá tomu, čo tá škola robí, tak je vždy v kompetencii ministerstva sa postarať o to, aby došlo k zmene názvu, ale už vôbec pri schvaľovaní potom muselo dojsť
pre fungovanie školy a pre názov školy, kde si pochybenie v procese, za ktorý je ministerstvo. Čiže dávam pozmeňujúci návrh, aby v paragrafe typy stredných odborných škôl odsek 1 sa vložili nové písmena I až N, ktoré znejú I stredná pedagogická škola, je škola užitkového výtvarníctva, K pedagogická sociálna akadémia, L pedagogická kultúrna akadémia, M technická akadémia, N dopravná akadémia. Takže znova to dám pánovi spravodajcovi s tým, že tento návrh nie je v rozpore s tým pozmeňujúcim, ktorý on dal na gestorskom výbore, ktorý prešiel, len ho doplňa. Aby sme nemali potom problém pri hlasovaní. Len to doplňa, nemení to ničom. Dobre, to bola ďalšia moja výhrada. A ešte niekoľko, možno zdanlivo menej podstatných, ale tak, ako to vnímam od tých, ktorí sa to dotýka, vnímajú celé tie procesy, ktoré sú nastavené za príliš zložité, komplikované a byrokratické na to, aby mohli vykonávať to duálne vzdelávanie. Ja si myslím, že to je vec, nad ktorou by sme sa mohli zamyslieť a pokiaľ registrujem, asi dobre pamätám, niektoré veci sa pokúsil kolega Petrák vo svojom pozmeňujúcom návrhu zlepšiť. Beriem to, že nejaký pokus tam o to je. Chcem sa vyjadriť ďalšej veci a to je myšlienka, ktorú som za dlhodobo pledoval, ktorú pokladám za dobrú. Dobrá myšlienka je, aby štát motivačne, istým spôsobom usmerňoval vzdelávanie. Zlá myšlienka vždy bola, ak sme povedali, že určíme číslo, numerus clausus a tu nám môžeme prijať len toľko a toľko študentov. To nie je o slobode. O slobode výberu vzdelávacej cesty. Myšlienka je, aby sme motivovali tých, ktorých chceme, aby študovali študijné odbory, ktoré spoločnosť potrebuje. A to motivovanie sa dá robiť cez štipendia. Prekvapuje ma, musím povedať, lebo roky som o tom hovoril, že veľkí podnikatelia za roky nevedeli urobiť motiváciu. Takže toto je dobrá myšlienka. Akurát je v tomto návrhu zákona. Akurát jej vykonanie vyvoláva, alebo technické prevedenie pochybnosti, akým spôsobom pôjdu, alebo budú sa vyberať tieto odbory. Preto pokladám za dobré, ak by sa to v budúcnosti upravilo, aby to bolo urobené tak, že tam, kde budú odbory, ktoré sa pokladajú za nedostatkové a ktoré budú dotované, aby súčasne bola povinnosť príslušného podniku, firmy, uzatvoriť zmluvu o budúcej pracovnej zmluve, že príslušného absolventa príjme ako zamestnanca. Jednoducho to vylúči manipulovanie a fingovanie, neraz tvrdenie, že máme také a také nedostatkové odbory a v skutočnosti to tak nebude. Čiže to je moja pripomienka a výhrada ďalšia k návrhu zákona, ale by som nehovoril príliš tých veľa výhrad. Ja viem, že moji kolegovia sú pripravení povedať ďalšie, takže nechám aj ich priestor. A teraz možno je trošku obrazne, ale predsa. Viete, vnímal som v médiách, že tento zákon má byť v školstve ako istá vlajková loď. Len keď som sa na to pozeral a čítal, tak si myslím, že v tej vlajkovej lodi je príliš veľa dier. A nechcem, aby sa potopila. Nechcem, aby sme mali tu na zákon, ktorý v podstate o rok, o dva budeme znova prerábať a podstatne prerábať. A preto si myslím,
že ten môj návrh procedurálny na dopracovanie je v poriadku. A ešte raz, áno, treba, aby sme mali taký zákon. Aj som za to, tak ako to nakoniec v úvodnom slove zaznelo a možno nie celkom priamo, ale áno, preberajú sa skúsenosti z krajín, v ktorých existuje takýto systém. To je v poriadku, netreba vymýšľať niečo, čo je vymyslené a fungujúce, treba to maximálne prispôsobiť. Ale v tejto forme, ktorej to je to zákon, ktorý podľa mňa treba dopracovať. Čiže toľko to zatiaľ. Ďakujem za pozornosť. Na vystúpenie pána poslanca s faktickými poznámkami páni poslanci Petrák, Blanár, Baška, Horvátová, Daniš. Končí možnosť prihlásiť sa s faktickými poznámkami. Nech sa páči, pán spravodajca. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán kolega, ako je vo vašom vystúpení rad vecí, na ktoré by bolo potrebné reagovať, nezmestí sa to do 2 minút faktickej poznámky. Ja sa pokúsim reagovať na to vo svojom vystúpení. Ale 2 veci si aj tak neodpustím a je potrebné ich skomentovať hneď teraz. Prvá vec, pokiaľ ide o váš pozmeňujúci návrh ohľadne pôsobnosti vyšších územných celkov, tak treba povedať, že tie údaje, ktoré ste spomínali, áno, vychádzajú z analýzy uplatňovania kompetencie samosprávnych krajov týkajúcich sa určovania počtu tried prvého ročníka. Vychádzajú, ale treba povedať zase absolútne korektne a pre úplnosť, že Asociácia súkromných škôl a školských zariadení vo svojej analýze poukazuje na neobjektivitu rozhodovania pri určovaní počtu tried v 4 krajoch. Čiže poukazuje v 4 z 8 krajov, čiže to nie je plošný stav a treba povedať, že to nie je v zásade ani systémová chyba, je to skôr chyba nedôsledného dodržiavania pravidiel, ktoré sú nastavené a možno aj treba zaviesť sankcionovanie tých krajov, ktoré si nectia zákon. Ale zase je tu potrebné povedať aj iný príklad, ktorý je pozitívny a všetky tie veci, o ktorých hovorím, sa nachádzajú na strane 13 tejto analýzy, kde je konštatované, že pozitívnym príkladom je vyšší územný celok Žilina, ktorý pristupoval k uvedeným kompetenciám objektívne a zodpovedne. Čiže sú aj takí, ktorí vystupujú úplne vzorovo, sú aj takí, ktorí si neplnia povinnosti a v tejto analýze je celkovo 5 námetov na zlepšenie činnosti, ktoré ak sa uvedú do života, tak v zásade nemáme s týmito vecami žiaden problém. Chcem vás len upozorniť, že pokiaľ ide o financie, jedná sa o vládny návrh zákona a pri vládnom návrhu zákona sa dá predpokladať, že vláda si vyčlení financie na tento účel a existujú rozpočtové opatrenia, čo vám ako bývalému ministrovi je známe. Pán poslanec Blanár. Ďakujem. Pán poslanec, viackrát ste hovorili o samosprávnych krajoch a o ich nezhostení sa svojej úlohy, ale trošku ste zamlčali aj to, že samosprávne kraje si zobrali na svoje plecia v zastúpení štátu naozaj zodpovednú úlohu, pretože dnes určujú počty prvých tried všetkých zriaďovateľov na území kraja, čo vy aj vo svojom pozmeňujúcom návrhu, čo teraz sa snažíte predložiť, sa snažíte opäť dostať tie školy, ktoré sú súkromné a cirkevné, aby oni si mohli pôsobiť samostatne. A práve cieľom je to, aby sme ich integrovali, aby sme spoločne riešili tie problémy v školstve. To je podľa môjho názoru presne vyjadrenie toho, čo vy hovoríte, defragmentácia školstva, ktorá bola spôsobená tou nerozumnou liberalizáciou, otváraním súkromných škôl, ktoré nemali jasné pravidlá v tom, že koľko môže byť súkromných škôl tam alebo onam. Dnes je to už realita, musíme sa s tým vyrovnať. A k tým štatistikám, ktoré ste použili, nie je to celkom korektné, pretože samosprávne kraje majú celkom 482 škôl a požiadali o otvorenie 2102 tried. A schválili celkom v tých pravidlách VZN 1882, to znamená, že znížili počty prvých tried o 219, pán poslanec. 219, vy ste povedali, že nič. A súkromné školy, cirkevné, dovedna majú 160 škôl na celom Slovensku, požiadali o 391 tried a dostali 269, to znamená, že mali znížených o 116 tried.
Ale vy, čo ste hovorili, že tam boli aj také, ktoré nedostali žiadnu triedu, tie budem musieť vám vysvetliť v rozprave, pretože nemám na to čas. Pán poslanec Baška, nech sa páči. Ďakujem pekne za slovo. Vážený pán poslanec, dovolte mne reagovať v tej časti vášho vystúpenia, kde ste hovorili o kompetenciách samosprávnych krajov. Ja som veľmi rád, že pred 2 rokmi bola novela zákona o odbornom vzdelávaní, kde dostali kompetencie samosprávne kraje nielen na tie ich školy, ale aj na školy iných zriaďovateľov, či to boli súkromné školy alebo cirkevné školy. A keď hovoríme, a dovolím sa pridať ako kolegovi Blanárovi, lebo som chcel povedať podobné, že napríklad Trenčiansky samosprávny kraj minulý rok vo svojom všeobecnom záväznom nariadení zrušil napríklad v rámci našich stredných škôl gymnáziám 9 tried, obchodným akadémiám 4 triedy, súkromným školám len 2 triedy a cirkevným školám len 1 triedu. Čiže najviac Trenčiansky samosprávny kraj redukoval počty tried v našich školách a dokonca sme urobili takú zmenu, že sme tým VZN-kom a chceme teda tým VZN-kom, aby od tohto nového školského roka bolo viac tried otvorených práve na stredných odborných školách a myslím, že aj táto novela zákona sa tohto týka. Čiže my podporujeme viac odborné školy ako tieto školy s ekonomickým zameraním, pretože viac počúvame požiadavky trhu práce a v žiadnom prípade sme nerobili toto VZN-ko o určovaní počtu tried na základe toho, kto je zriaďovateľom, ale na základe požiadaviek trhu práce. Dokonca sme minulý rok zrušili 2 stredné školy tiež z zriaďovateľskej pôsobnosti Trenčianskeho samosprávneho kraja. Ja som veľmi rád, že táto kompetencia tu je na samosprávnych krajoch a pán poslanec Blanár predloží ešte jeden pozmeňovací návrh, ktorý viac posilní tú stratégiu rozvoja stredného odborného školstva, aby sa... Pani poslankyňa Horvátová, nech sa páči. Ďakujem veľmi pekne. Ja chcem v prvom rade poďakovať, že takýto návrh zákona prišiel do parlamentu, aj pochváliť pána ministra, že prišiel s ním, avšak tieto výhrady, ktoré kolegovia vlastne vzniesli, považujem aj za veľmi zásadné. Chcem podporiť pána Fronca v jeho vystúpení, podporujem obidva jeho pozmeňujúce návrhy a skúsim to stručne vysvetliť aj vzhľadom na to, čo už moji predrečníci povedali. Ja si tiež myslím, že je konflikt záujmov, keď kraj rozhoduje o otvorení prvých 3 stredných škôl, ktorých je zriaďovateľ, a keď sú tam niektoré súkromné a cirkevné školy. Myslím si, že sa tým znižuje konkurencieschopnosť a zniží sa kvalita týchto škôl, pretože nebude súťaživosť a vždy sa ten zriaďovateľ rozhodne radšej zatvoriť súkromnú školu ako tú, ktorú má v svojej pôsobnosti. Ja netvrdím, že sú tam nedodržané, že sa nedodržuje zákon, ale ak takéto podozrenia sú a vzniesla ich pani Repčíková, ja si myslím, že to, čo napísala, a že si to nevymyslela a pokiaľ ona hovorí, že z 8 samosprávnych krajov iba jeden Košický a iba v jednej škole vo svojej zriaďovateľskej pôsobnosti nepovolil otvorenie ani jednej triedy a naproti tomu v 6 samosprávnych krajoch celkovo až 19 súkromných stredných škôl nemá povolené otvoriť ani jednu triedu a jedna škola má povolené otvoriť iba pol triedy, tak myslím si, že to si nevymyslela a že sú to závažné veci, ktoré si myslím, že aj znížia kvalitu na výučby na týchto školách. A keď je takéto podozrenie, tak vyzývame pána ministra, aby dbal aj on na kvalitu, aby tie kontroly boli následne nejakým spôsobom stanovené. Čo sa týka druhého pozmeňujúceho návrhu ohľadne názvov škôl, na výbore sme mali o tomto debatu, kedy chápem, že je tam nejaká história názvov škôl, ale aj tie školy, ktoré novšie vznikli a ktoré chce aj pán Front zaviesť, si myslím, že by mali mať právo niesť napríklad názov akadémia. A takisto podporujem motivačné štipendia na základe počtu vytvorení. Pán poslanec Daniš, nech sa páči. Ďakujem, pani predsedajúca. Pán poslanec Front, dovolte mi len ozaj krátku poznámku, ktorá sa týka vášho návrhu, procedurálneho návrhu, aby sa práve prerokovaný návrh vrátil svojmu predkladateľovi. Myslím si, že Slovensko už stratilo veľmi veľa času pri neriešení tohto závažného problému. A ja skutočne oceňujem nakoniec v tomto volebnom období to už začal riešiť
predchodca pána ministra Dušan Čaplovič, pokračujeme dneska. A preto si myslím, že je treba, aby sme pokračovali v tomto rokovaní. Diskutujme, oponujme, riešme, ale predstavitelia zamestnávateľov, aj celé Slovensko si dovolí, nechcem to tu na nejako zdôrazňovať, čaká, že čo z tohto prakticky bude, kam to posunieme. Predsa je každému jasné, aká je situácia na trhu odbornej pracovnej sily. Dneska chýbajú 10 000 odborníkov. A my, prosím vás pekne, hovoríme o tom, vráťme to. Myslím si, že to nie je správny postup a ja rozhodne budem podporovať tento zákon. Ďakujem. Reakciou pán poslanec Fronc, nech sa páči. Ďakujem pekne, pani podpredsednička. Pán kolega Petrák, korektne. Ja som dal do porovnania len tie čísla, kde absolútne nepovolili ani jednu triedu, lebo to je kľúčové. Ja som neobvinil konkrétne kraje. Len tie čísla, aby sme si vysvetlili. Druhá vec, áno, ja hovorím za to, a to aj k ďalším kolegom, ktorí mali pripomienky. Vzdelávanie je originálna kompetencia štátu. A ja som proti tomu, aby sa takto defragmentovala postupne ako posúvala ďalej. To veľmi otvorene hovorím. Nepokladám to za dobré pre nás vzdelávací systém. A ja viem, že často zaznieva, že mnohé tie súkromné školy, neštátne teda, nie sú kvalitné. Ale ako si pamätáte, aj na výbere som sa pýtal hlavného školského inšpektora pri správe, či vôbec dali návrh na zrušenie niektorej nekvalitnej školy. Pretože aj dnes existuje nástroj, pán minister si môže vypýtať, štátna školská inšpekcia urobí inšpekciu a povie, že túto školu treba zavrieť. A môže ju zavrieť, keď to neurobí zriaďovateľ. Keď to nenavrhne, tento priestor má, a s tým ja mám úplný súhlas, ak sa to takto urobí. A ak treba aj iný nástroj, nie som proti. A to podstatné, ako ja neberiem, kolegovia, predsedovia vyšších územných celkov, že ste znížili počty prvých tried, že tie požiadavky vždy sú oveľa väčšie. Ale faktom je, že tu sme hovorili o tých, kde sa neotvorila ani jedna trieda a to je de facto nepriama likvidácia príslušnej školy. To je rozdiel. Žiaľ Bohu, ešte ku kolegovi Danišovi. Viete, urobiť niečo nie je podľa mňa dobré vtedy, ak to aj potrebujeme, ale nie je to dobre urobené. Preto navrhujem, aby sa to... Nech sa páči, pán poslanec Poliačik, máte slovo. Ďakujem veľmi pekne, pani predsedajúca. K tomu úvodu len jedna naozaj v dobrom myslená poznámka, pán minister. Ja si pamätám čas, keď strana Smer bola v opozícii a na začiatku rokovacieho dňa meškal pán minister Galko a ten cirkus, ktorý tu bol s ním urobený len kvôli tomu, že sa neospravedlnil, by som nikomu opatovne nedoprial, tak možno, že v rámci kultúry aspoň prepáčte, by bolo fajn, ale to je naozaj priateľská rada kvôli tomu, že sú tu poslanci, ktorí tieto veci vnímajú podstatne citlivejšie ako ja. A teraz k veci. Ja som tú všeobecnú filozofiu a odpoveď na otázku, pre koho vlastne majú byť školy, sa snažil zhrnúť v prvom čítaní a preto teraz pôjdem viacej ku technickým veciam. Vrátim sa aj k tej diskusii o zriaďovateľských kompetenciách a rozhodovacích kompetenciách krajov a prinesiem nejaké dáta, ktoré dal dohromady kolega Jurzica. A takisto by som sa rád dostal k podľa mňa veľmi dôležitej časti tejto novely a to je tá, ktorá upravuje vlastne vzťah firmy a študenta na základe toho, že teda firma prispieva na jeho vzdelávanie a potom od neho môže vyžadovať tie 3 roky práce a dokonca si to môže zazmluvniť. Určite sa zhodneme na tom, že jeden z veľkých problémov dnešnej doby a slovenská spoločnosť z toho nemôže byť vyňatá, je zvyšovanie sa rozdielov
zvyšovanie sa rozdielov medzi menej a viac majetnými obyvateľmi. Treba zároveň povedať, že v celosvetových štatistikách na tom Slovensko zďaleka tak zle nie je. Ešte stále sme pomerne rovnostárska alebo vyrovnaná spoločnosť, čo sa týka majetku a príjmov. Sú krajiny, kde tie rozdiely medzi najbohatšími a najchudobnejšími sú podstatne väčšie. Ale som presvedčený o tom, že aj opatrenia, ktoré sú súčasťou tejto novely, môžu byť systémovo brzdami znižovania rozdielov medzi málo zarábajúcimi a tými, ktorí zarábajú viac. A vysvetlím prečo. Ak my nastavíme systém, ktorý umožní firmám každý rok si zobrať to najlepšie z danej strednej školy a zazmluvniť si týchto ľudí na 3 roky za plat, ktorý dostanú na začiatku, ktorý v zásade určuje tá firma, tak ten nástroj zdravého trhového prostredia, kde zamestnanec má byť motivovaný aj prísľubom alebo možnosťou zvyšovania mzdy, vlastne vyberáme z hry. Ak my tam budeme mať decká, ktoré pôjdu ako skupinka každý rok zo školy na 3 roky povinne do tej firmy, tak nie len, že tým nevytvoríme priestor na to, aby firma zvyšovala platy týmto ľuďom počas tých 3 rokov, ale zároveň zamedzíme tomu technicky, respektíve znižujeme jej motiváciu, aby im dvihla plat aj po tých 3 rokoch. A to presne z toho dôvodu, že ona ukáže, pozri sa, si nespokojný po 3 rokoch, s tým, že budeš ďalej platený 400 alebo 450 eur. Máme tu celú armádu zazmluvnených ľudí, ktorí musia u nás pracovať nasledujúce 3 roky. A tým pádom, keď sa ti nepáči, môžeš ísť, lebo nám tu prichádza na základe zmluvy nová generácia ľudí, ktorých 3 roky môžeme opäť nechať zamrazených na tých 400 alebo 450 eurách a nemusíme im dvihnúť plat ani o cent. Nevšímam si, že by to boli IT firmy, ktoré sa sťažujú, že im neprichádzajú ľudia. Nevšímam si, že by to boli banky vo finančnom sektore, a to teraz citujem kolegu Jurzicu z nášho spoločného rozhovoru. Sú to práve tie firmy, ktoré naozaj nemajú dobré finančné hodnotenie svojich pracovníkov, ktoré sa sťažujú na to, že im jednoducho pracovná sila neprichádza. A my keď im teraz umožníme v podstate si nátlakom, lebo 16-ročné decko na tej škole, keď vstupuje do tohto vzťahu, tak nie je si zrejme úplne vedomé všetkých konsekvencií, ktoré z toho vyplývajú, tak my dostávame tieto decka pod tlak a do situácie, že musia nastúpiť do tej firmy, musia tam nasledujúce 3 roky pracovať bez toho, aby mohli čo je len pomýšľať na zvýšenie ohodnotenia svojej práce. A aj po tých 3 rokoch tam vytvárame systémový prvok, ktorý znižuje motiváciu danej firmy zvýšiť buď ostatným pracovníkom, alebo týmto istým deckám po 3 rokoch ich platy. Čo si myslím, že je zlé a myslím si, že napriek ideologickým rozdielom, ktoré možno so stranou Smer máme, tak by sme sa mali zhodnúť na tom, že tlak na zamestnávateľov, aby zvýšenie mzdy používali ako motivačný nástroj pre zachovanie počtu pracovníkov vo svojej firme, je niečo, čo by sme mali chcieť. Celkom určite. Druhá vec, ako som avizoval na začiatku, takto pred 1,5 rokom alebo 2, keď tu bola novela tohto istého zákona, ktorá dávala kompetencie VUCčkám rozhodovať o zriaďovaní tried a počtu žiakov škôl nie len v ich zriaďovateľskej kompetencii, ale aj škôl súkromných a cirkevných, sme vtedy bili na poplach za ministrovania pána kolegu Čaploviča. Hovorili sme, že to môže byť veľmi ľahko zneužiteľné na to, aby sa niektoré, nevravím, že všetky, ale niektoré VUCčky mohli začať zbavovať súkromných škôl aj bez ohľadu na to, ako kvalitu práce vykazujú. Vtedy sa podarilo cez pozmeňovák, ak si kolegovia pamätajú, zaviesť aspoň to, že tam bolo veto ministra
a že rozhodnutia VUCčky mohli byť zvrátené, ak by minister rozhodol o tom. To bolo po vzájomnej diskusii, jak si pamätám, na výbore. A na základe toho vlastne stále bola ako taká kontrola v rukách ministra školstva. Napriek tomu už dnes môžeme vidieť odchýlky od tej proklamovanej snahy vyhodnocovať len na základe kvality. A napriek tomu, že aj analýza z rúk Asociácie súkromných škôl, napríklad teda Žilinský kraj ohodnocuje ako vzorový, jednej veci nechápem. V Dolnom Kubíne nebola povolená trieda prvá na súkromnej strednej odbornej škole. Jej absolventi vykazujú nezamestnanosť 8,3%, pričom priemerná absolventská miera nezamestnanosti v kraji je viac ako 17%. Zároveň v rovnakom kraji povolili otvorenie 7 tried strednej odbornej škole s nezamestnanosťou absolventov 32,4%. Stredná škola samozrejme nemusí pripravovať iba na trh práce, má dávať aj všeobecné vzdelanie, ale keď sa teda pozrieme pri týchto školách na externé maturitné testy, tak spomínaná škola súkromná, ktorej nebolo povolené otvoriť triedu, mala výrazne lepšie výsledky než spomínaná škola s tretinou absolventov končiacou na úrade práce. Veľmi rád využijem situáciu, že pán župan je prítomný v sále a dúfam, že sa dostaneme k nejakému vysvetleniu, ako sa toto stalo. A možno, že do toho rozhodovania vstúpili iné faktory. My môžeme vychádzať len z dát, ktoré sú verejne prístupné, a to sú dáta od UPSVARu a NUCEMu a takisto dáta rebríčku škôl INECO, ktorý bol zostavený v nedávnej dobe. Pozrime sa do Košíc. V Košiciach nedostalo povolenie na